Bol mrazivý večer a rodiny čakali na svojich blízkych. Vojakov, ktorí sa vracali z misie v Kosove. Otcovia, matky, synovia aj céry zahynuli len niekoľko kilometrov od domova. Práve dnes si pripomíname 5. výročie nešťastného pádu slovenského špeciálu AN-24. Toto je to strašné miesto tragédie. Nezmenilo sa ani po 5 rokoch. Stále sú tu zničené stromy po páde lietadla a stále vyvoláva silné a smutné spomienky. Aj keď je tomu toľko rokov, koľko je. Toto miesto ukazuje, ako málo skutočne stačí k tomu, aby sa prihodila obrovská ľudská tragédia. Vojakom chýbalo už len pár kilometrov, aby pristáli na košickom letisku. V posledných minútach ich ale k zemi siahli konáre stromov. Pred 5 rokmi bolo toto miesto zasnežené a počas tmavej noci tu bolo 16 stupňov pod nulou. Napriek tomu sa všetky záchranné zložky pokúšali vojakom pomôcť. Takto to všetci zúčastnení prežívali pred 5 rokmi. Na miesto nehody sa nemohli dostať ani košickí hasiči kvôli ťažkým podmienkam. Ťažká technika nevindia, iba džipy. Zo 43 prežil v troskách lietadla len jeden. Tento muž Martin Farkáš. Sedel som na sedadle, bol som priputaný. A nasledovalo to najbolestnejšie. Rozlúčka so zosnulými vojakmi. Z Maďarska Jozef Kačmári, televízia Joj.